Hľadáte štýl, luxus a jedinečnosť? Poďme si spolu pozrieť tento výnimočný trojizbový byt. Byt sa nachádza vo vyhľadávanej lokalite pri Modrom kostolíku a má výmeru 138 m2, terasu 14 m2 a ešte jeden ďalší balkón. K bytu prislúchajú aj dve parkovacie miesta v podzemnej garáži. V celom byte sú použité kvalitné materiály, ktoré sú zárukou dokonalosti. Chcete zažívať takýto výhľad každý deň? Ozvite sa mi a dohodneme si obliadku.